Priatelia, ahojte, opäť zdraví Fero a po neuveriteľných, ani to neviem spočítať, 19 mesiacov ma čaká podujatie Slovakia Tech, na ktorom mám prezentáciu, akože normálne v tomto fyzickom reálnom svete. Vidíte, že som z toho úplne nadšený, počasíčku na cestu vyšlo parádne. Na stanicu som si to dal pešo, lebo všetko je uzavreté kvôli svätému otcovi a ten ma bude tak trochu prenasledovať, lebo dnes je v Bratislave. Ja som v Bratislave, presúvam sa do Košíc, on tam príde tiež. To nie je náhoda. Ja som na mieste, za mnou je Košický kultúrpark, kde sa odohráva konferencia Slovakia Tech. Ja mám tú čest, že za WebSupport prídem odprezentovať, ako sme my vlastne fungovali a čo sme robili počas tej koronakrízy, v ktorej sa ešte stále nachádzame. Fakt som sa na to veľmi tešil, je to taký sumár aktivít, do čoho všetko sme sa pustili a čo všetko nám vlastne dávalo zmysel. Akým spôsobom sme vždycky hľadali, čo naviac ešte spraviť, tak aby sme v tom našom segmente a v tom, čo je ten náš core toho podnikania, zostali úplne relevantní. Čiže čaká ma to za chvíľku a strašne dlho som teda neprezentoval, ale o to viac sa na to teším. Príjemné, dobré popoludne. Dúfam, že ešte vládzete. Tak, prezentácia dopadla veľmi dobre, mám z toho dobrý pocit. To, čo som chcel, som ľuďom dostal, alebo to, čo sme za firmu chceli, som sa pokúšal podľa najlepšieho vedomia a svedomia ľuďom odovzdať. Skočil som si potom ešte na burgerik za odmenu a dnes ráno naspäť do Bratislavy. Košice, boli ste super a ja sa teším, kedy sa opäť vrátim. Majte sa krásne.